Čaute. Dneska mám pekný deň. Vybral som sa na chatu pod Borišovom cez Ploské, alebo teda kopec Ploské, a nedalo mi. Pred 4 mesiacmi zhruba som tu ešte v zime nechal fotopascu nad Liptovskými Revúcami, a teda s tým, že vyvádzali tu vlky, medvede. A to si povedal, že niečo možno natočíme. Mal som tu nejaké stretnutia s domácimi, nedaleko máme chatu v Liptovskej osade, a v januári, začiatkom januára som išiel pre fotopascu, ale nevedel som ju nájsť. Bolo tu pol metra snehu, niekde meter naviatého, a už som sa s ňou tak nejak rozlúčil, asi 30 minút som ju tu hľadal. To mi nedalo, hovorím, tak ešte to skúsim. A pozrite sa, vidíte. Takže oplatilo sa si ešte zašlapať túto cestu. Takže som rád, len som si tak zbežne pozrel nejaké videá, čo sú tam, takže je tam toho celkom dosť, 200 videí, tak som zvedavý. No zatiaľ tam boli prvých 30, to tam boli nejaké jelene, daniele, diviaky, ľudia, tiež mimo chodníka. A takže dúfam, že tam bude aj niečo zaujímavejšie. A som celkom aj prekvapený, že 4 mesiace baterky vydržali, aj keď teda zima nebola až taká tuhá. Ale 4 mesiace sú 4 mesiace, a aj keď teda naozaj, že za 4 mesiace necelé urobila nejakých malinko vyše 200 záberov alebo videí, tak zase aj keď som to dal na taký srnčí chodníček, tak zjavne tých zvierat tu až tak veľa nebolo. A navyše tento chodník je dosť často využívaný aj ovcami, proste je tu kúsok, možno že 2 km nado mnou Salaš, takže zrejme tých zvierat tuto veľa nebeha. Uvidíme, necháme sa prekvapiť, takže sa teším. Čaute.